Už začínáme! Logiskem. No. Môžete sa tešiť na Mäkyho zbierku. Tam to trošku roztýská Mäky. Povieš niečo k tomu? Tomu sa nedá dodať nič. Nech dojdú a nech sa nechajú prekvapiť. Dobre, Hlasujú. ideme za Dančím. Ja vás zdravím, lidi. Sme tu u Dančího. Jabloni si ho nemohol dojiť, bohužiaľ. Včera byl na zábave, najebal sa jak prasa ešte pred hodinou na promile. A ideme k nemu do hento boxera, hento môžete sa kúknúť. Ideme mu tam naložiť veci všetky, ktoré máme v autách. A V stredu jedeme. v stredu ideme rozdrbať Brno. 2 days later. Všetko som spapal. Logíček, čajíček, ideme do Brno City. Prečo sme mali odchádzať pred pol hodinou a odchádzame teraz? Odchádzame, pretože sme stretli jednu orangutánku a chcela odviesť televízne zariadenie. A tebe sa strašne páčia jej hmotné majetky, tak si jej s tým pomohol. Nepopieram toto tvrdenie, Lebo sú tí majetky také gulaté. v skutku sú sférického tvaru. Ale jak pozerám na to pivo, ide si aj ja jeden dať, lebo fúúú. Na zdravie. Beers later. Jak co? A ty dá svoje predstavenie. No to máš ísť neporí. No čo ti mám povedať? Ja ti môžem povedať, že... Ja ti môžem povedať, že som sa cestu sem skoro došťal. Povedz. Nie. Prečo to farizei natáčajú na výšku, keď to má ísť na YouTube do keľu? Toto je backstage, ide kapela 301, tu sú veci, tu je proviant, tu je Majky. Tu mám ešte aj táky napísané pro istotu. Kokot, fuck. Povedz niečo. Ja vám niečo poviem len. Povedz. Už idem na tretí pivo. Na tretí pivo už idem. OK. Tretí, no a ešte zatím nemám náladu, ale po tretím už to pôjde a tí texty, jak tomu nelíska, ty vole. Co sa tu rysuje? To je ďalší slang. Všetci sme sa stretli na záchodu. Zatváraj dvere, zatváraj. A do sprchy, chlapci. Ale akože Lucie Bílá má banger songy. Ona má, ako aj hlas. Smej sa, keď chceš čokoľvek, a Lucie Bílá má dobré songy. Protože nás nejde, že je láska krásnice. Dívejte, Spívaj. A počínáme operu. I am a great mighty Buddha. ale to byste mohli, no, to se dobře uklízí, to jsem chystila. A daj medveďa. Ja si keď si videl taký trik, to budeš musieť vycenzovať. No počkaj, no. Ja si keď si videl taký trik, počkaj.
Je tu so mnou Majky. Dobrý deň, dobrý deň. Majky, čo mi povieš zaujímavé? Dobrý. Ja či budem zaujímavé. Sme tu dneska s kapelou Nové Jabs. Ideme vystupovať v Metroklubu v Brne a uvidíme, ako sa to podarí. Prosím vás, milí diváci. Áno. Potrebujem sa ísť vymočiť, ale strašne veľa. Ale jedna madam, slečná pani tam sedí. A ja potrebujem išťať, chápete? Ona tam vykonáva potrebu, ale veľkú. Ale ja sa potom idem vyšťať, lebo mne sa bude chcieť počať z koncertu a ja sa potom neviem sústrediť. A už hrajú asi poslednú pesničku, alebo ja neviem. Už vychádza. Počul som zvuky. Ideme to investigovať. Ona tam kúka riosky do piča. Dobrý den, já vás zdravím z časopisu Hory, řeky a potoky. Ano, děkuji. Jak se dneska máte? Mám se dobré, jemný stres, ale nebojím se. A co máš v pláně udělat na stage? Vyzleknul se do naha? No ano, To chcem vidět, vole, to chcem vidět. Já uvažujem nad tím. Seberem si strojek po cestě a do fejdu. Aký používáte nástroj na holenie? Já, jak používám nástroj vajca většinu. No, co? Ja som sa pýtal, neviem po slovensky, ale pýtal som sa, z kama ste? Ze Senice, jako 15 minut jsme tu bludili, že kdy zaparkujeme a jak to vyneseme. Boli očka. Prvýkrát? Ke druhém stolku. Máme tady náhradní barák, vezme si náhradní barák a pro vyluxování piva. A tady vítěze! Vážení posluchači, musíme prerušiť naše výkony a naše odposluchy, naše všetko toto. Už ideme. Lebo už, jak sa poví, ideme na to. Dobre som spíval, ale poznám jedného týka, čo ťa chceš vidieť? Poď ukážem. Jak ze školky napíča. To je jdeme. Ja už aj Majky išiel do akcie, že už išla baba do backstageu a už hotové. Že Majky sa chytil príležitosti a že išiel už. Dejan, povedz. Sú umyté použiť? Neviem. Jak by sa povedalo, jak by Majky povedal, death metal. Popičovka. Čo povíš? Ja neviem, no tak by som ti povedal, že také a ešte potom, že vieš, ne? Napínavý souboj. Počkaj, teraz tak a no, takže říkal, že bolo prvé tak, alebo no A potom tak bolo a teraz akože... teraz nie je tak.
kapely. Hele, jediný príspevok je super. A potom už sú tu iba sami opití muži. Opití muži. To je ležák. Osviežující chuť 3,9% vole. Dáte vlogísek. Vlogísek. Chceš vlogísek urobiť? My to máme pro pojišťovnu, Michal. Toto je kapela, s kterou jsme předbíhali a jako bylo to těsné. On chodil po ulici a normálně cizích lidí fakt jako nutil, aby hlasovali. Ale dojdeme do Brna a hambu robíme. Jdeme tam! Došli sme, videli sme, vyhrali sme, odechádzame. Takže takto sme dopadli. Došli sme, vyhrali sme Jägra a ideme domov. Tak si to užíváme, ne? Všetci jsem najebaný. Tam stoj. Co jsi mi tam dal, vole? Já to mám tady, vole. Je to let? Já vás zdravím! Možno sme mali ukázať koko. Myslíš? Keby sme ukázali koko. A dajte nám hlasy. Kto ti volá? Ale. No poď, príjmi hovor. Tu mi ulej jedného takého skromného. A o to druhý se podělíme pak ve zkušebně, ne? To já vám seberu. Tam už říkal jsem jednu otevřenou. To je čistý blázen. Počkaj, ideme na petalíšek, vole, počkaj. Dobre, dočkaj. Stávám kamerou vše. Tu má Natka, nabíjač. Já počím stávám, vole, to je lepší. Ale to oranžový tady nebylo, tak to oranžový. Kalíšek si ešte vzí. Ale. Kalíšek. Ale kúkaj na ňo. Poďme na to! Pane, budeme si hrát, poďme si hrát. Lidi, zdravíčko a death metal. Death metal. Tož na zdraví. Na zdraví. Vy okáži skúšky. Ty rovno ze zdroja. Priamo zo zdroja to pijem práve. Ty sa sprchoval si? Čo? Sprchoval si sa? Ja som sa dofotil tak, ty kokos, normálne som bol nervózny, čo vy. Hej, podívej sa na to. Ja som hral bez trička, ale tričko má mokré. No, však z teba teče, toto co? Ja neviem, ale takú hnusnú pachuť mám, vôbec neviem z čoho. Čo povieš, že išiel Jano? No, Jano išiel domov, pretože on sa potrebuje vyspinkať s frajerkou a potom sa vyspinkať aj sám. Aj s kým? Čo, sám a s frajerkou. Aha. Ja by som sa tiež potreboval vyspinkať s frajerkou, ale bohužiaľ je strašne ďaleko. Kika, prosím, vráť sa ku mne. Joj, bože. Ja to tam strihnem, to bude strašne srandovné. Idete na námestí Slobody, Masarykovu. Námestí Svobody, to je hned tu. Nechceš rovno mikrofón, keď už to takto natáča? Majky, povedz nám niečo, čo si myslíš o koncerte? Aký bol koncert? Co vám povím? Já jsem najmä jak piča. Ale? Ale odehral si to, ne? Extrémně jsme to odehrali. Jako Další týždeň Karvína. Poďme tančím. Ja už som mu to hovoril a normálne ho zatočilo, normálne ty kokot sa mu zasukoval. Kokot sa mu zasukoval. Brno! Ogíček, čajíček, dostali sme cukríček. Sme tu v dodávke. Vezme nás na orgány asi. Otok. A za ten cukríček. A ten cukríček je aj na obličku. Death metal! Death metal! No, sorry. Počkej. Death metal! Majky! Je horko, ja si iba otvorím. On dá pivo. Ja mám pivo. A neviem, tam videu vidieť. Moment, ja mám taký tuning na to, na svoju černotu. A dobrý deň, už ma... Ja mám tie svoje svetlo prenosné negrovské, ako bolo vidieť. Momentálne som zavral dvere. Myslíš si, že dostaneme ešte ďalší cukríček? Ja dúfam, že dostaneme hamburger. Počkej, ja tu mám toho Jägra.
Ale jako Brno, to je moje město, kámo, já to musím bydlet, vole. Kam jdeš? Čau, ty borci! Čau! Tu je prostě non-stopka Číňan. Tu, ježišmarja, tu, tu jsem čekával kedysi na moju bývalou, ale už teda to je bývalá, proto bývalá. A Danči, víš, kudy jedeme? Ano, vím. Tak to je super. Jako já milujem Brno. Kámo, já se tu jdu přestěhovat. Já miluji Brno, kámo. Ty vole! Dobrý deň, nachádzame sa v kde sa nachádzame? Brno, hlavne si svobody, vole! Počkaj, povedz mi, čo je toto? To je točka, Tak ale to je točka, keď ti nestojí. Neplácem kurvy. Počkej. Nejde to, sorry. Jako, chcel jsem vám to pustit do éteru. Počkaj, ty kokot, mne sa pekne seká ten fón. Momentálne sa nachádzame v McDonalde. Počúvaj, koľko alkoholu si mal v sebe? Ne všetok. Všetok to bude až za chvíľku. Kokos prosti. Pozdrav Majky. Heavy metal. Skibidi. Logíček, čajíček dáme. Nakupujeme Simonu. Logisek čajíček. Od Trenčína býva krásna Katarína. Býva krásna Katarína. Maťuška z Petrohradu jebal kozu cez ohradu. Koza mala pevný stisk, spravila mu z chuja disk. To je pre mňa stvorené. Bratislava. Už sme tu. Aha, Mike. Dajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Nech ma slabosť preklína, ponorím ju do vína, víno to je pre ňu